na bránkarskom poste, teda je o kvalitu postarané. Štartuje nám skupinový zápas medzi Nemeckom a Švédskom. Stretnutie, ktoré... Nemci chceli striedať, ale veľmi ležerne a benevolentne odpratali tento puk a Erik Karlsson sa ocitol v príležitosti. Samozrejme obránca svetovej kvality Erik Karlsson s takouto šancou. Rýchle prenesenie na opačnú stranu, situácia 2-2. Napriek tomu si Markus Johansson úplne nepozorovane zbehol medzi kruhy. Je head. Teraz proti headovi boli prakticky všetci brániaci hráči. By to vyrovnal ten avizovaný trest. Kratučký presilovkový úsek ešte v rámci prvej tretiny. Švedi zatiaľ hrali na majstrovstvách sveta 5 presilových hier, z toho dve dokázali využiť. Tie obrázky, ktoré poznáme už z prvej tretiny, Nemci s pukom v obranom pásme pod obrovským tlakom s minimum priestoru na to, aby by rozvinuli nejakú kombináciu. Do projektu sa dostával Reichel, ale s ním sa veľmi poctivo dokázali Švedi vrátiť, a to konkrétne Brodin. Na opačnej strane, tam pre zmenu museli teraz nemeckí útočníci vypomôcť v zadných radoch. Nie úplne zvládnuté buly, ale zvládnutá situácia bezprostredne po vhadzovaní, ktorá umožnila Švédom zautočiť a Grubauer na vyššie stretnutia, ktorých by sa malo bodovať o čosi viac. Lotyšsko, Kazachstan, Poľsko a Francúzsko. Nekedová prihrávka pred bránku a Leon Föderlundová príležitosť. Ešte jedno nastrelenie pred bránku Niederberger. Ešte pozor na tento náznak individuálneho prieniku. Nemecko už nemá veľa času na protiútok. Bude to ešte jedno symbolické zakončenie, ktoré je asi do štatistík započítané. Bude Jasin Ellis posledným hráčom, ktorý sa dostal ku zakončeniu.